Ahojte, máte doma motorkára a ste zúfali, čo mu kúpiť na Vianoce? Aj my niekedy. Tak sme sa rozhodli, že vám to uľahčíme a že urobíme nejaké 4 základné balíčky, čo si myslíme, že by potešilo úplne každého motorkára, kde sa nemusíte starať o to, že či je to čo pristá, či je to endurák, akú veľkosť potrebuje, akú farbu preferuje, aký štýl má. Urobili sme darčeky, ktoré si myslíme, že by sa páčili úplne každému a rozoberieme si ich úplne v skratke. Prvý tip, tu máme darčekové balenie našej vlastnej kolekcie. Uterák, hrnček a deka, všetky tri sú v rovnakom štýle, môžete si ich pozrieť dole v linku. Takýto hrnček je úplne super, lebo dá sa do ňoho naliať mliečko, dá sa do ňoho naliať káva ráno alebo zamaskovať víno večer. Takže odporúčame pre každého, kto má rád motorky a kto má rád motorkárskú tematiku. Ako druhú vec, keď chcete ísť na úplnú istotku, na 100% sa trafiť, tak tu máme darčekovú poukážku. Myslím si, že tá poteší úplne každého, nakoľko si každý môže vybrať už podľa vlastného uváženia, čo len chce. Stačí si vybrať hodnotu, my vám toho došleme e-mailom, nemusíte čakať na žiadneho kuriéra a máte to hotovo. Ako tretí tip máme balíčky kozmetiky, nie do sprchy, tie určite dostane každý, ale sú to balíčky kozmetiky na motorku alebo pre motorkára. Sú rôzne, môžete si pozrieť dole v linku. Či už chcete produkty do domácnosti, sú tam naozaj výborné výrobky, ktoré používame aj my doma, odskúšané. Čiže balíčky pre domácnosť, pre autičkárov, pre motorkárov, na kožu, pre cestných, pre offroadiakov, pre úplne každého. Myslím si, že sme ich urobili tak, že si vyberie naozaj úplne každý. Sú v krásnom darčekovom balení, takže stačí ich len zabaliť, dať tam mašľu a máte hotový darček pod stromček. Keď sa vám naše videá páčia, tak budeme vďační za každý odber a za každý like a za každý follow na Instagrame alebo na Facebooku. Ďakujeme veľmi pekne. Pre tých odvážnejších tu máme 4. typ a to je kolekcia Kenny 26. Ak by ste nevedeli veľkosť, radi vám poradíme, kľudne zavolajte alebo napíšte, či už na Instagram, na Facebook, na YouTube. Nie. Tam nie. Keď potrebujete poradiť s veľkosťou, radi vám poradíme tuto na telefónnom čísle alebo na e-mailovej adrese. Ak by vám náhodou veľkosť alebo farba nesadla, tak vám to radi do konca januára vymeníme. Vy, čo odberáte náš newsletter, tak určite viete, že vám do e-mailovej schránky prišiel exkluzívny kupón na Black December v hodnote 10 €. A ak ste ho náhodou vymazali, tak kód je Black 10. Verím, že vám tieto naše tipy pomohli. Verím, že si niečo vyberiete. Ak by čokoľvek, kľudne volajte alebo píšte. A verím, že sa vidíme buď na predajni, alebo online. Majte sa, krásne sviatky prajeme.